Krížová kontaminácia. Čo to vlastne znamená? Určite ste už počuli toto slovné spojenie viackrát. Predstavte si hypotetickú situáciu. Kuchár, nazvime ho Martin, dostal objednávku na 2 burgery. Začal si pripravovať suroviny a na rad prišlo mäso, ktoré položil na rozpálený grill. Ako sa surové mäso začalo pripravovať, prevracal ho kliešťami. Čo si však neuvedomil, ako náhle bolo už mäso v podstate hotové, stále ho prevracal tými istými kliešťami. To znamená, mäso už prešlo tepelnou úpravou, ale na manipuláciu a vybratie toho mäsa z grillu použil, vlastne on ešte stále používal tie kliešte, ktoré použil na prevracanie ešte toho teplného, neupraveného mäsa. Prečo to vravím toľkokrát? Pretože na kliešťoch mohli zostať baktérie ešte neupraveného mäsa, ktoré sa potom preniesli na mäso, áno, na to isté mäso, ktoré sa už ale nebude ďalej teplne upravovať. Teda, tak ako je, ho použije do tých burgerov. A to je to, na čo zabudol. Takže, krížová kontaminácia spôsobuje šírenie baktérií, najmä zo surového mäsa, na iné potraviny. K prenosu dochádza najčastejšie prostredníctvom šťav zo surového mäsa, ktoré sa dostanú na pracovnú plochu, spomínané načinie, krájacie dosky alebo ruky. Aké pravidlá dodržiava teda pri príprave jedla? No, hlavne oddeľovanie. Vždy držte surové mäso, najmä hydinu, oddelenie od potravín určených na priamu konzumáciu, ako je napríklad zelenina. Ďalej umývanie rúk. Po každej manipulácii so surovým mäsom si hneď umyte ruky. Potom čistenie plôch. Povrchy, ktoré boli v kontakte so surovým mäsom, musia byť umyté a vydezinfikované. Samostatné náradie, ďalšia podmienka, používajte jednu krájaciu dosku na čerstvú zeleninu a úplne inú na surové mäso, hydinu alebo morské plody. Vždy majte farebne alebo nejakým iným vhodným spôsobom oddelené pracovné dosky, nikdy ich však nezamieňajte a to platí aj pre pracovné plochy. Ďalej, zákaz kríženia. Nikdy neukladajte uvarené jedlo na povrch, kde predtým ležalo surové mäso, vajcia, ryby či morské plody. Potom správne skladovanie. Znamená, že v chladničke je oddelené skladovanie surovín a správne logické uloženie potravín na policiach. Tak, aby vám z vrchnej police z mäsa nekvapkalo na nižšie police v chladničke. V prípade, že máte príručnú chladničku, v ktorej je umiestnených viac rôznorodých surovín, potravín, prípadne jedál, je vhodné na horné police ukladať hotové jedla a potraviny určené na priamu konzumáciu, ready to eat. Potom stredné police, surové ryby a mäso s nižšou teplotou varenia, napríklad hovädzie. Spodné police, surové mäso s vysokou teplotou varenia, ako je napríklad kuracie mäso. Nezabúdajte však, všetky potraviny v takomto prípade musia byť chránené tak, aby sa zabránilo spomínanej krížovej kontaminácii. Ak vás zaujíma takýto obsah, nezabudnite sledovať YouTube kanál HCCP po lopate.